Ktorý z tancov, čo do charakteru toho tanca, je tak nejak najviac kompatibilný s charakterom vašej osobnosti? Doteraz? Tak toto je tretí, že? No to tango asi áno. To je také temperamentné, divoké, vnútorne, emočné, tak ako to mi docela vyhovuje. Ja si myslím, že tiež doteraz nám asi to tango najviac sadlo zo všetkých. A čo sa týka teba ako osobnosti? No tak ja mám rada vals, tango mám tiež rada, ja neviem, je to viaci, čo mám rada, nemôžem to nejako povedať určite, že ktoré presne, neviem. Fedor, čo z tancovania a z učenia sa tancovať by ste neprijali ani svojmu nepriateľovi a čo by ste naopak prijali svojmu priateľovi? Čo by som prijal svojmu priateľovi, mať takú partnerku, ako je Silvia, tanečnú, lebo skutočne je vynikajúca. A čo by som neprijal, čo ja viem, však tanec je nádherný. Ako, môžem to vrelo každému doporučiť, lebo tanec kultivuje nie len telo, ale aj dušu. Takže to nie je niečo pre nepriateľa, ale prijal by som, aby každý môj nepriateľ alebo neprajník, dúfam, že nepriateľov nemám, možno len neprajníkov, tak by som im prijal, aby sa stretli v živote tak intenzívnejšie s tancom a potom keď budeme celá zemegula tancovať, tak všetci sa pochytáme za ruky a budeme priatelia. Dobre, za svetový mier. A aké teda také nejaké zmeny psychické, fyzické ste už na sebe popri tancovaní pobadali? Zmeny zatiaľ nejaké patologického charakteru sa neprejavili. Dokonca som absolvoval aj CT-čko, nič nebolo. Takže uvidíme, no. Zatiaľ je to možno neviditeľné, zrejme nejaká zákerná víróza, alebo dance víróza vo mne len drieme, ešte sa prejaví jak tá prasačia chrípka. Niektorí sú podľa mňa už aj nakazení v túto, musíme si dávať pozor, lebo už tam pokychávali a dneska som to teda začul v televízore, že ide pandémia, tak uvidíme, no. Manašová hovorila, že to začína bolesťou kotníka, takže neviem, že či to priniesla Zora, alebo polniška teraz, lebo tá tiež kychla, no ale uvidíme, no, takže zatiaľ nie, no zatiaľ sme zdraví, izolujeme sa. Silvia, ktorý z tých tanečníkov celebritného rázania teda má podľa teba taký nejaký predpoklad na to, aby sa zúčastnil profesionálnej tanečnej súťaže? Kto je tak na tom tanečne, kto má taký tanečný potenciál? No smelo, povedzte, že ani jeden. Tak ja neviem to ťažko povedať, lebo fakt Silvia, týždňové ani tréningy sa jeden, nedajú. ani akože jeden nie, no. z tých, ale ani tak aj jeden. tak si myslím, že najbližšie má k tomu určite Zora, no, lebo pretože ona je predsa len taká športovkyňa, ona k tomu naozaj má najbližšie, ale inak sa to nedá až tak veľmi povedať. Že kto... Ne, dá sa to úplne. Áno, okrem Zory sa dá úplne, ani jeden by sme sa tancom neuživili, podľa mňa ani v cirkuse Aleš, ani v manéži s tigrami. Ale možno, hej, čo bude. V cirkuse možno, hej, no tak, v cirkuse. Je niečo, čo je pre vás na tejto súťaži nepríjemné? Ináč ja osobne by som to netancoval, keby bolo niečo nepríjemné. Ja som tu docela dobrovoľne v tejto súťaži, takže nepríjemné veci, keď nemusím, tak proste neabsolvujem, takže mne je to príjemné. Tak takisto si myslím, že to nie je nič také nepríjemné, ale tak najhoršie podľa mňa je aj tak ten battle na konci. To je také, čo by sme sa nechceli zúčastniť. Áno, no. to ako vydržať čo najdlhšie bez neho, no, jasné, to je nepríjemné. Ono, diváci väčšinou to vnímajú tak, že všetko ťažké tu majú len práve tie celebrity, ale ako je to s vami profesionálmi, ktorých učíte? Čo je také ťažké pre teba? Ježiš, no tak ťažké určite máme to, že im to treba všetko vysvetliť, tak aby sme to dostali na tú správnu úroveň, aby to malo ten... No nie je to jednoduché teda naučiť tancovať niekoho, kto sa predtým tomu v živote nevenoval naozaj, lebo je to úplne niečo iné, ako sa tancuje na diskotéke alebo ja neviem kde. Takže to je jedine, že nájsť tú správnu techniku, ako ich to učiť, aby to, lebo máme na to strašne málo času, aby to proste za ten krátky čas sa dalo do toho, aby to vyzeralo ako to vyzerá. No. A nastal už taký nejaký moment, keď ste sa cítili na parkete ako kráľ, že ste mali takú istotu, že áno, presne viem, ktorý krok, presne viem, ako ruku, kam hlavu? A to ani nenastane. Ja dokonca už v mojom veku som začal pomerne podvedome narábať s pojmom pokora. A ono to príde, tí, ktorí sa s tým ešte nestretli, tak sa s tým stretnú. Je to strašne fajn. A
Takže ja tak s pokorou a s úctou hľadím na tanec a určite takýto pocit, keby vo mne nastal, tak niečo sa deje v tej šedej zóne, tuto mozgovej, lebo by to bolo nenormálne. Takže možno povedať, že tanec vás učí pokore? Aj tanec. Každá nová výzva, každý maratón, každé niečo učí človeka k pokore, lebo to sú veci, ktoré pre mňa sú úplne ako 100% nikdy nezvládnutelné a len sa priblížiť nejakému výsledku je úžasné.